Ahojte, ahojte, tu je Maťa, moc vás zdravím a v dnešnom videu vám ukážem, ešte ho neukážem, tak to iba vám ukážem produkt sérum, ktoré je moje najobľúbenejšie, najobľúbenejšie. A myslím si, že nie som jediná, milujú aj naše klientky, aj naše poradkynky. A toto je Repair Liftingové sérum, ktoré sa tak pekne otvára, zatvára, takto sa vlastne dávkuje a takto vyzerá tá konzistencia, taká perleťová. Má úžasnú štruktúru, ja už teraz som nelíčená, takže si ho dám len akože takto, aby som ho nedala na vnívoč. A čo na ňom milujem je to, ako rýchlo je vidno efekt. Ja si ho pamätám, keď ho previedli na trh vlastne túto inovatívnu, vylepšenú verziu. Tak keď sme to dali, proste ten efekt, aká hladká koža po ňom zostane, ako nádherne vidno, jak sa pleť liftuje. Naozaj ten účinok, ktorý má, ako vyhladzuje tú pokožku, je fú, akože fakt, že perfektný a je to jedna z mála sér, ktoré naozaj má tú silu a zameriava sa primárne ako keby na ten trojuholník. Vekovo ho môžete používať podľa toho, v akom stave máte samozrejme pokožku, vždy sa riadíme stavom pokožky, ak máte aktívny životný štýl, veľmi malo spíte, proste je to také celkom že hektické, tak vám toto sérum pomôže vyzerať veľmi mlado, držať si, proste dodávať tej pokožke naozaj to, čo jej nedáme tým pokojným štýlom života, keď tam je nejaká proste hektika, čiže chceme, aby sme vďaka nemu vyzerali stále pekne mlado, sviežo. A čo je na ňom veľmi, veľmi super je, že naozaj sérum ide do tej druhej vrstvy, kde má kopec látok, ja vám ich potom veľmi, ja si myslím napočítala 27 až plus, by som to nazvala 27 a viac, ktoré mám veľmi účinne, ako by pracujú s tou pokožkou a v tej spodnej vrstve mám veľmi pekne, ako by stimulujú vlastnú tvorbu kolagénu elastinu, čiže tam rieška proste nebude zvonkata, nebude to tuto padať, preto sa zamerieva primárne na ten trojuholník, čiže toto padanie, ale nádherne vám to dvíha a liftuje smerom hore. Používa sa úplne, že jednoducho, vyčistí sa pleť podľa toho, či doporučujú sa používať samozrejme ráno a večer, podľa veku si to a stavu pokožky sa viete prispôsobiť, že možno budete dávať iba večer alebo trikrát do týždňa, ak máte napríklad medzi 20-30, ale všetko naozaj závisí od stavu pleti, veľmi pekne vyhladzuje pokožku, veľmi pekne cítite, ako sa tá štruktúra tej kože proste zlepšuje a aká ostáva proste pevná, žiarivá, zdravá, proste naozaj top produkt. Takže teraz len veľmi v rýchlosti poviem, že čo všetko obsahuje. Neviem, či poviem všetko, ale hlavne teda rastlinné kmeňové bunky. To je jedna vec práve z pupočníka azijského. Tripeptid, čo je vlastne niečo, čo veľmi dobre kondicionuje a hydratuje pleť a stimuluje vlastnú produkciu kyseliny hyaluronovej. Okay? Spevňuje, vyhladzuje brásočky. Biometrický peptid obsahuje, ktorý výrazne obdovuje a spevňuje pokožku. Zlepšuje, ako keby dokonala napodobňu štruktúru našej pleti. Ďalej obsahuje výťažky z hrachu siatého, rášťaty, albínia, schizandra, levandula, broskyňa, marhulka, rúža, uhorka, vanilka, jazmín, chalúha, mučenka, mäta, čajovník čínsky, jablko, santalové drevo, bergamot, ylang-ylang, malina, koriander, ciprus, žltý melón. Proste je to sérum, ktoré je bez parabénov, vhodné na citlivú pleť, výrazne liftingové, protivrázkové, výživné, protizápalové, regeneračné. No. Je veľmi špeciálne v tom, že naozaj keď tá pleť je po nejakom, proste z nejakého dôvodu veľmi vystresovaná, možno aj v zlej kondícii, tak naozaj toto je niečo, čo vám ju postaví proste na nohy za relatívne krátku dobu. Je to niečo, čo absolútne odporúčujem, hlavne aj ja odporúčam hlavne aj ja v tomto období, kedy chceme do pleti dať hodne vitamínkov, aby cez tú zimu proste to nejak lepšie predýchala a hlavne vždy nás teší, keď máme niečo, kedy sa pozrite do toho zrkadla a vidíte efekt, vidíte, že sa to zlepšuje, vidíte, že to postupuje ďalej a toto je každopádne produkt, ktorý určite chcete mať doma. Používa sa jednoducho, vyčistíte pleť, dáte sérum, dáte krém, idete spať alebo vyčistíte pleť, dáte sérum, dáte krém, dáte make-up. Takže moc odporúčam, fantastická vec, budete z nej určite nadšení, ako my. Pa, pa.